Dobre, tak môžeme asi pomaly začať. Kto by si nepoznali Slido, tak ak budete mať nejaké otázky Slidu alebo celkovo na nás, tak podľa linku sa môžete pripojiť a spýtať sa. Tak. Čaute. Rád by som vás privítal na dnešnom 22. pokračovaní podujatia Frontend Masters. Ktorý ma nepoznáte, tak moje meno je David a budem vás prevádzať týmto eventom. A dnes začíname v takom novom formáte a v podstate aj priestore, kde sa vám budeme snažiť odovzdať čo najviac reálnych skúseností z našich projektov, ktoré vlastne nie vždycky nájdete na internete. A túto udalosť vám tradične už prináša naša firma, kde tvoríme digitálne produkty, ktoré zlepšujú život v oblasti zdravia, športu a e-commerce už viac ako 25 rokov. Ďalej by sme sa chceli ešte poďakovať partnerom podujatia, ktorými sú Veli a Technikom. A ak by ste robili nejaké fotky z podujatia dnešného, kľudne nás označte, radi to potom prezdielame aj na Instagramovom profile. Tak keď ste náhodou nestihli link, môžete sa pripojiť, potom si to ešte ukážeme. No. A taký outline dnešného eventu, čo vás čaká a neminie, tak máme tu úvod do GraphQL. To už ste si mohli všimnúť aj z názvu. Potom ďalej bude prestávka. A vývoj na zelenej lúke. Možno vám to takto nič nehovorí, ale Marek vám približí proces spolupráce a vzťah projektu zákazníka a programátora. A potom priamo z programátorského hľadiska vám Mišo povie 10 krát wow o GraphQL. A na konci bude quiz, takže odporúčam dávať pozor. No, takže dnes sa mali zúčastniť dvaja vývojári, Mišo a Adi, ale Adi z dôvodu choroby nemohol prísť, takže spoločnú prácu odprezentuje Mišo. Týmto by som ho chcel vlastne privítať a rád by som mu aj odovzdal slovo. Takže čaute, pre tých, čo ma nepoznáte, moje meno je Michal Hricišin. Pracujem v Barte asi od roku 2005 a začal som s vývojom webových aplikácií asi v roku 99. Napriek tomu mám stále 29 rokov. Rozdelili sme to tak, že povieme si niečo o GraphQL z pohľadu nejakej teórie, čo to je. Neviem, či niekto s tým má skúsenosti. Tak sa vám to možno hodí. Čo je vlastne to GraphQL? GraphQL je Query Language. To znamená nejaký dotazovací jazyk. Keď poznáte SQL, tak je to tiež dotazovací jazyk voči relačnej databáze. GraphQL je dotazovací jazyk voči nejakým dátam. Bol navrhnutý spoločnosťou Facebook, bol vydaný ako open source. Ja som ho zhruba okolo toho roku 2016-17 začal vnímať na rôznych blogoch programátorských amerických, kde sa hovorilo, že nahradí REST API. Nemám pocit, že sa to stalo, ale každopádne evidujem ho dosť dlho a konečne sme u nás našli projekt, na ktorom sme to mohli vyskúšať, takže vám viem odprezentovať, čo sme sa na tom naučili. Jeho hlavnou úlohou je efektívne načítavať dáta z dátových zdrojov zo servera. Keď poznáte REST API, zavoláte si nejaký endpoint, ktorý vám vráti nejaký JSON, alebo XML, alebo proste nejaké dáta, tak tých dát je tam strašne veľa. A GraphQL bol navrhnutý tak, aby ste si opýtali iba tie dáta, ktoré potrebujete. GraphQL sa skladá teda zo základných komponentov, a to sú queries, mutations a subscriptions. Dneska si rozoberieme podrobnejšie queries a mutations. Queries sú vlastne dátové dotazy, teda chcete sa servera niečo opýtať, napríklad nejaký zoznam objednávok alebo detail nejakého produktu. Mutation je naopak, keď chcete serveru povedať, aby nejaké údaje zmenil. Čiže opäť a zároveň po zmene, aké údaje vám má vrátiť. Takže v podstate je to tiež nejaké query.
Subscription, to sme neimplementovali, ale to funguje, je to niečo ako získanie dát v reálnom čase, čiže sa subscriptionujete na nejaký stream s novými objednávkami a bude vám to do frontendovej aplikácie hlásiť, že vznikla nejaká nová objednávka. Rozdelil som to na GraphQL na backende a Adi vám mal odprezentovať frontend, ale pokúsim sa ja, aj keď som backend programátor. GraphQL na backende. Ja som mal veľký problém, keď sme to začali riešiť. Strašne som si to analogicky spájal z REST API. Na to si treba dávať pozor, nie je to REST API, nevyužíva HTTP komunikáciu, teda využíva, ale nie v zmysle, že sa viete na frontende oprieť o nejaké response kódy, content typy a podobne. Jedná sa v podstate stále o nejaký post request, ktorý má nejakú predpísanú štruktúru a response je v podstate stále 200. Čo je dôležité, keď začnete stavať nejaký GraphQL server, schéma. Vy v podstate stále začínate modelovať data, modelovať ten server tým, že namodulujete data. Dátové typy, objekty, objednávky, produkty a podobne. Výhoda toho GraphQL je, že tou schémou urobíte asi 80% roboty. Hej, to znamená, že je to taká analytická časť a tá schéma je mega dôležitá. Ďalšia vec, ktorú si treba uvedomiť, že z pohľadu toho backendu všetko je resolver. Povieme si ďalej, čo to ten resolver je, ale a poviem vám to ďalej. Schéma. Takto nejako vyzerá schéma. Normálne sa píše do texťaku, keď používate VS Code alebo niečo, tak vám to aj pekne zvýrazňuje farby. GraphQL, tá schéma je veľmi jednoduchá. Viete tam definovať nejaký objekt, interface, union, enum, inputy, zoznamy a viete povedať, že tá hodnota, že node 0 hodnota. Tá sa označuje vykričníkom, zoznamy sa označujú hranatými zátvorkami, veľmi podobne ako v TypeScripte. Interfejsy fungujú trošku ináč ako v klasickom objektovom programovaní. Keď si vytvoríte ten interfejs a následne od neho inheritujete ten typ, tak on ako keby nededí tie premenné, je to skôr len taká dokumentácia k tomu, že tie premenné tam musíte tak či tak vytvoriť do toho nového typu. Ďalej GraphQL definuje základné skalárne typy, a to integer, float, string, boolean a id. Priznám sa, že som nepochopil zatiaľ význam toho id, jedná sa o nejaký jedinečný identifikátor. Je definovaný ako string. My sme celé GraphQL aj celú aplikáciu, ďalej si ukážeme v tej praktickej časti, napájali na Mongo databázu a my sme si vytvorili nový typ Object ID. Ale je to definované v štandarde GraphQL. Ďalej, keď už máte namodelované vaše dáta, tak potrebujete namodelovať query. To znamená, na čo sa ten frontend vie pýtať. A mutation, tam na spodku vlastne vidieť konkrétnu query. Tu je taký príklad, že máme autora, ktorý má nejaké idečko, názov a knihy. A potom samotná kniha a tento GraphQL server umožní opýtať sa na zoznam knih. Výsledkom je pole kníh, kde sa viete ďalej potom vnorene pýtať na autora pre každú knihu. Čiže akéby auto, teoreticky sa viete ďalej pýtať na všetky knihy toho autora, tak toto viete skladať do nekonečna. Potom si povieme, aká je to nevýhoda.
No, vrátim sa teda k tomu resolveru. Resolver je funkcia, ktorej zodpovednosťou je vrátiť dáta, na ktoré sa frontend pýta. Je to štandardizovaná funkcia, niečo ako middleware v Expresse alebo nejaký kontroler v nejakom inom frameworku. Stále obsahuje 4 parametre, a to je objekt, teda v prípade, keď si spomeniete na autora a knihy, tak ten objekt pre resolver autora bude tá kniha, ktorá mi ako keby vyvolala ten resolver. Čiže pýtam sa na konkrétnu knihu a jej autora, tak do resolvera pre autora dostanem objekt tej knihy. Čiže viem si zobrať IDčko, alebo z databázy sa pozrieť a načítať si nejaké ďalšie dáta. Argumenty. Vy keď modelujete tú schému a modelujete jednotlivé queries alebo mutations, tak do tých jednotlivých funkcií vstupujú nejaké argumenty. Tie dostane tento váš resolver. Sú správneho typu, môžete tam použiť akýkoľvek input typy alebo skaláre. Kontext. Kontext je niečo, aby ten GraphQL engine bol použiteľný vo viacerých alebo v rôznych serveroch. Napríklad my to používame s Kou, s Koa.js. Je to podobné ako Express, je to proste kontext, ten koácky, máte tam prístup k samotnému requestu, k autorizačným hlavičkám a tak ďalej, viete to použiť. A viete si tam hlavne dávať nejaké svoje veci, ktoré naprieč všetkými resolvermi sa potom prenášajú. No a potom je, do každého resolvera vstupuje nejaký infoobjekt, kde máte informáciu o tom, že aký to je request, čo ten klient chce, aké chce fieldy, a je to obrovský objekt. My ho používame, vysvetlím neskôr ďalej, že ako, ale v podstate pri nejakom základnom basic serveri ho nepotrebujete. Ako je ten request vlastne spracovávaný? Server príjme teda ten post request na nejaký konkrétny endpoint, na ktorý si huknete celý ten GraphQL engine. Middleware rozparsuje request body. Je to application JSON a to musí obsahovať buď query alebo mutation a optional variables podľa toho, že na čo sa pýtame. Na to sa potom používa knižnica GraphQL, to je tá oficiálna knižnica od Facebooku, ktorá vlastne rozparsuje tú samotnú query a pošle to ďalej do resolverov. Tí resolvery vlastne pripravia response a opäť tá knižnica GraphQL pripraví response len s tými fieldami, ktoré si klient pýta. Pripomínam, kto by niekto chcel sa niečo opýtať, kľudne môžete otázky zadávať už teraz. Dobre, to bolo z pohľadu backendu, no a teraz čo frontend? Frontend, ako sme si povedali, musí urobiť nejaký request a dostane nejaký response. Toto sú screenshoty priamo z našej aplikácie, keď si všimnete, tak na ľavej strane je request, kde posielame query. Ten query je string a na pravej strane je response, čiže server to zošrotil, získal z datových zdrojov, čo potrebuje a vráti vám pekný JSON objekt podľa tých fieldov, ktoré ste si pýtali. Tu je ten samotný string toho query a ako asi vyzerá a ako asi vyzerá mutation. Tieto veci v podstate píšete do kódu ako stringy. My používame, ďalej si to potom ukážeme, Apollo server a Apollo klient, ktorý má nejaký krásny playground a viete si tieto veci vyskladať, vyhrať sa s tým a len skopírujete, dáte do kódu a máte proste hotovú query pre aplikáciu, pre konkrétnu časť aplikácie. Uh,
Čo je dôležité, ako som už spomínal, netreba si to myliť z REST API. To znamená, že vy vždy dostanete response. Môžete dostať 200 alebo 400 z toho GraphQL engineu. 200 je, že tu máš dáta alebo errory. A v prípade 400 je, že ste poslali zlé variable zlých typov, alebo neprešli nejaké hooky, alebo nejaké kontroly typov na vstupe. Takže ideálne je na to použiť nejakú stavanú knižnicu, ktorá vám tieto veci vyťahne z toho responsu a hodí napríklad exception chybných dát alebo niečo také. Čiže nedá sa to try-catchnúť a získať chybu, lebo vy máte vlastne stále validný respons, akurát je v ňom, že chyba. Hej. A kľudne sa môže stať, ak sa pýtate viacero queries naraz v jednom requeste, že vám prídu nejaké dáta a zároveň ku niektorým veciam vám prídu chyby. Technologické prostredie GraphQL, tu som vám len chcel ukázať nejaké základné zdroje o GraphQL, kde si viete niečo načítať a proste rozšíriť si obzory z tejto teórie. GraphQL.js je, to je ten základná knižnica pre JavaScript. Od Facebooku je tam celá dokumentácia. Apollo Client Server. Podľa toho, čo som hovoril, si v podstate viete server aj klienta naprogramovať. Ak použijete Apollo, vám to uľahčí hory programátorskej práce, ale zase to pridá nejaký ďalší layer, ktorý môže byť časom chybný. My používame aj React Query. To je knižnica, ktorá nie je presne na GraphQL, ale funguje na, je to nejaký state management pre React a dá sa používať aj pre GraphQL. No a GraphQL tools je strašne veľa rôznych knižníc a rôznych toolov na prácu s GraphQL schémou, takže generátory kódu, rôzne utilitné funkcie a tak podobne. Dobre, ja neviem, k teórii asi všetko. Mohli by sme si dať krátku prestávku. Pozrieme sa, či máme nejaké otázky. Čo znamená, že príprava schém je 80% roboty? No, ukážeme si to ďalej na konkrétnom projekte, ale znamená to, že keď modelujete niečo od začiatku a tvoríte návrh toho GraphQL servera, tak ako náhle vy už máte pripravenú schému, to znamená, že takto vyzerá ja neviem, objednávka, takto vyzerá produkt, takto vyzerá prihlásený používateľ, takto vyzerá administrátor, viete načítať zoznam objednávok pre admin, viete načítať zoznam produktov pre frontend, takéto filtre viete použiť, tak vlastne toto všetko robíte len v schéme a tým pádom máte 80% aplikácie hotové, lebo potom už potrebujete napísať len tie resolvery pre jednotlivé dátové typy a objekty. Nebije sa vám cache, keď používate naraz React Query a Apollo klienta? No, naraz to nepoužívame. Apollo klient server uľahčí hory práce, to znamená, že niečo vygeneruje sám. No, konkrétne Apollo server nemusíte viac menej robiť vôbec parser na vstup. Nemusíte robiť nejakú kontrolu výstupu, jednoducho mu poviete, že tu máš schému, tu sú moje resolvery, spustí server. A ten server húknete do Express aplikácie, alebo do Node HTTP, alebo do KOI a máte funkčný server. Čo sa týka klienta, tak Apollo klient presne rieši tie veci, že odosiela requesty, prijíma requesty, cacheuje tie requesty a zároveň vám spracováva chyby. To je to, čo som hovoril. Takže taký ten kód, ktorý treba napísať, tak už je napísaný vlastne v týchto knižniciach.
Aký je vzťah medzi GraphQL schémou a databázovou schémou? Ako sa to vezme? Vy viete, v resolveri... Ja by som to vôbec nespájal, tieto dve veci. Aj keď dá sa to, aj my sme to spojili, lebo vlastne GraphQL schéma viac menej mapuje Mongo databázu, Mongo schému, ale viem si predstaviť na existujúce, máme na jednom projekte systém nejakých mikroservisov a veľakrát potrebujeme na frontende sa napojiť na 5 rôznych apín. Aj konkrétne Sportnet portál, hej, ten sa pripája na 4 apiny. Jedna je článková časť, používateľská časť, výsledkový servis a napríklad TV program. A viem si predstaviť, že by sme predto predsadili GraphQL server a používali by sme resolvery nie priamo do databázy, ale na existujúce REST API. Čiže takto to viete spájať a vlastne nesúvisí tá schéma s databázovou schémou. O koľko je rýchlejší, pomalší GraphQL proti REST API? Podľa toho, ako ho naprogramujete. Ak sa naprogramuje zle, tak môže byť oveľa pomalší, ale podľa mňa je to na rovnakej úrovni. Tak či tak ten GraphQL server musí šahnuť do datových zdrojov. Čiže buď či šahne do databázy, tedy je to asi jednak jednej, a keď šahne do REST API, tak vlastne voláte ako keby dve služby a sa vám to nabaľuje. Dobre, myslím, že som prešiel všetky otázky, asi si môžeme dať prestávku. Tak ďakujeme ti, Mišo, za úvod. Tak povedzme, že 15 minút, kto by odchádzal po 6, takže to nie je vratník, čiže sa nedostanete naspäť, ale to stíhate asi v poriadku, čiže... Tak op. Na 40. No dobra. Tak asi môžeme pokračovať. Ďalej nás čaká, ako to vlastne funguje reálne na projekte Morris Rent, a týmto by som vlastne rád odovzdal slovo Marekovi, ktorý vám k tomu povie bližšie informácie. Tak ahojte, moje meno je Marek Barta a som konateľ spoločnosti Barveska. Dneska tu stojím dosť neplánovane pred vami. Ako vôbec som nerátal, že budem niečo dneska rozprávať, ale Mišo to mal s Adamom, vašim spolužiakom, veľmi pekne vymyslené. A Adam nám dneska napísal, že je chorý, že nemôže prísť. Tak sme museli trošku zaimprovizovať a musel som si niečo ja pripraviť. A rozmýšľal som, že čo vám mám povedať, aby to bolo pre vás zaujímavé. Hej, lebo ste študenti, určite vás veľa vecí môže zaujímať. A tak ma napadlo, že by som vám dneska porozprával aspoň v skratke o tom, že ako sme ten projekt získali. A ako vlastne vzniklo to, že vôbec sme tú technológiu GraphQL mohli na nejakom projekte nasadiť. A toto vás môže zaujímať ako taký nejaký biznisový príbeh a bude to mať nejaké prepojenie s tou praxou. Hej, lebo toto, čo rozprával Mišo celú polhodinku, ja som tomu nerozumel vôbec. Hej, ale podarilo sa mi to predať tomu zákazníkovi, takže... A chcem vám to popísať, že vlastne ako to je, ako to funguje. Možno, že sa vám to zíde aj nejakým spôsobom do vašej budúcnosti, hej. Tak celý ten príbeh tej našej spolupráce s Morrisom sa začal písať v marci 2022. Hej, dá sa to povedať tak, že celá tá webka, aby som ešte približil, čo je to ten projekt Morris Rent, to je dobrý point. Je to požičovňa v podstate automobilov, hej. A oni chceli urobiť nejaké inteligentné požičovanie automobilov, aby im to dokázalo veľmi jednoducho riešiť kapacity, dostupnosť vozidiel. A ono, keď pôjdete do hĺbky, tak nájdete tam veľmi veľa takých zákutí, ktoré trebalo vyriešiť technologických, ale aj prakticky na tom projekte, hej. Že nie je to úplne také jednoduché, ako to na prvý pohľad vyzerá. Oni potrebovali takú webku urobiť, no oslovili nás ako firmu v marci 2022.
Ja som tam prišiel, povedal som im rozpočet, že môže to stať okolo 30 000 eur. Nejakým spôsobom som dostal nejaký feedback, že fajn. A začali sme sa baviť v rovine obchodu. Hej. To znamená, že sme si nastavili nejaký budget, za ktorý by sme mali nejaké funkcionality dodať. A nastavili sme si rámcovo nejaké termíny, v ktorých by sme mali tú aplikáciu zrealizovať. Tu treba ale povedať to, že, a to chcem, aby ste si aj vy vnímali ako nejaké to ponaučenie pre vás ako študentov do budúcna, že ja som nedokázal zo zadania, ktoré som od nich dostal, vydefinovať nejakú presnú cenovú ponuku. Hej. Lebo mal som nejaké zadanie na nejaké 3, 4 a 4 a z toho urobiť cenu by bolo pre mňa veľmi náročné. Hej. Takže mojou úlohou v priebehu toho marca pred rokom bolo to, že som sa snažil vysvetliť tomu zákazníkovi princípy softverového vývoja. Snažil som sa mu vysvetliť to, že budeme fungovať na princípe Scrumu, že mu budeme postupne odovzdávať jednotlivé funkcionality v nejakých 2-týždňových iteráciách. A aby sa zákazník naučil pracovať s nejakým rozpočtom, ktorý si vyhradí na vývoj a s prioritovaním nejakých taskov. A toto bolo veľmi ťažké to zákazníkovi vysvetliť, lebo viete, každý zákazník chce termín a chce cenu. A vy mu prídete na obchodné stretnutie a mu poviete, neviem vám podať ani termín a neviem vám podať ani cenu. Hej. A ešte ani sami asi neviete, čo chcete, lebo niečo chcete a dal som vám 4 kontrolné otázky a ste mi 4-krát odpovedali ináč. Takže tam sme to vyriešili tak, že sme si zadefinovali nejaký spôsob a pravidla spolupráce, ktoré som odprezentoval na jednom takom skoro poldňovom až dňovom workshope tomu klientovi. Ten klient to pochopil, čo je veľké šťastie, že to pochopil a bol ochotný takto s nami spolupracovať ďalej. To znamená, že pre vás je to ponaučenie, ktoré si treba z tejto spolupráce zobrať to, že pravidlá spolupráce si treba dohodnúť vopred. Hej. Treba zákazníkovi vysvetliť, my robíme odtiaľ potiaľ, fungujeme takto a je veľmi dôležité, aby vám ten klient na vaše pravidlá spolupráce pristúpil. Čo sa spýta ešte? Môžete. Fakturácia ma zaujímala, že keď ste mali takú iteratívny proces, či ste mali aj fakturáciu mesačnú alebo až na konci? Dvojtyžňovú. Perfektne. Iterácie boli dvojtyžňové, toto bolo na tom pekné, ale bolo to len vďaka tomu, že to bolo tomu zákazníkovi odkomunikované vopred. No, rozumiem. Takže ten zákazník do toho od začiatku išiel, že nebude mať presný rozpočet, lebo my mu ho ani nevieme dať a on sám ani nepoznal zadanie, lebo to zadanie sa nám tvorilo v tých jednotlivých iteráciách. Tam to bolo kľúčové, preto to pripomínam, hej, že tie pravidlá spolupráce sme si nastavili vopred pred začiatkom projektu. Ten zákazník to musel stráviť, musel to pochopiť, musel to súhlasiť vyšší manažment, že áno, môžeme to robiť takto, ale hovorím, tá Morris je relatívne progresívna firma, takže oni veľmi rýchlo pochopili, že ako by mali fungovať. Neviem vám povedať, koľko iných firiem si ešte oslovili, aby im to riešenie dodalo, ale my sme s nimi mali nejakú skúsenosť aj z minulosti, a poznali našu prácu. A veľmi veľká výhoda bola tá, že človek, ktorý tento projekt má vo firme na starosti, tak predtým robil v tečku. To znamená, že mal nejakú skúsenosť IT a vedel to lepšie tomu manažmentu vysvetliť ako človek, ktorý žiadnu skúsenosť IT nemá. Toto ja hodnotím ako kľúčové, hej, že sa nám podarilo nájsť na druhej strane partnera, ktorý rozumel aspoň trošku vývoju internetových riešení a bol ochotný sa radiť nejakými pravidlami softverového vývoja. Samozrejme, že vedel rámcovú cenu, vedel rámcovú termíny, ale nevedel to presne. Nebolo to o tom, že sme sa handrkovali o 100 eur alebo o 500 eur na základe niečoho. Hej. Ten klient proste vedel a na konci sa aj poďakoval, že síce je to trošku drahšie, ako sme očakávali na začiatku, ale sám viem, že mám toľko a toľko novej funkcionality, ktorú som vám vopred ani nepovedal. To znamená, že vďaka tým postupným iteráciám a celému tomu vývoju, ten zákazník na to sám prišiel, že si to predražil, ale má toho viac urobeného. A to sa nám vlastne podarilo dokonale na tom projekte splniť tú vec, že by sme veľmi pekne vyriešili management tej poličovne na pozadí.
Hej, a toto oni ani neočakávali. Oni si mysleli, že len vyriešime predaj a prenájom vozidiel a zrazu dostali perfektný nástroj na management, ktorý bol pre nich niečo, čo nečakali. Hej. Ale vďaka tým rozhovorom, vďaka analýze, vďaka komunikácii priebežnej s nimi, sme im dokázali priniesť funkcionality, ktoré oni povedali, aha, tieto funkcionality sú lepšie, poďme radšej robiť tieto a nerobme tam tie hlúposti. Tie robíme až potom, keď nám to bude poriadne fungovať a budeme mať tam veľký záujem používateľov o prenájom tých vozidiel. Takže takto nám nejakým spôsobom prebehol obchod. Trvalo to asi plus minus 3 mesiace, kým sa zákazník po workshope ozval, že poďme spolu ten projekt realizovať. To znamená, že prvé stretnutie bolo v marci a Mišo začal robiť analýzu niekedy v júni. Tu tiež to bolo o tom, že ako urobiť tú analýzu, ako vyšpecifikovať tie funkcionality. To sme robili tak, že začali sme kresliť nejaký prototyp riešenia, kde Kubo ako dizajner im navrhol komplet celú aplikáciu. V XD-čku to bolo, nie Kubo? V XD-čku to bolo. A mali nejakú mobilnú verziu a mali desktopovú verziu. A bolo to plne funkčné. Boli tam presne pomenované názvy, boli presne pomenované tlačítka. Oni si to klikali, ako keby bola hotová apka. Hej, to znamená, že ešte sme nič naprogramovali, ale oni si tú aplikáciu už vedeli skúšať a vyšší management už mohol mať ten pocit, že aha, však ja už to mám hotové, hej. Toto bolo veľmi dobré na tom, že veľmi veľa času sme tomu prototypovaniu venovali. Veľmi veľa času sme im nechali ten prototyp pripomienkovať a postupne sme tie vlastne ich pripomienky stále len implementovali do prototypu. A na základe toho prototypu potom Mišo urobil analýzu a vybral technológiu. Hej, a opäť to je to, čo... Keď ja som bol v momente, keď som tú aplikáciu predával, my sme netušili, že tam dáme GraphQL. Hej. A tu by som chcel taký dneska druhý bod pre vás, čo si treba zapamätať z toho, je to, že vy ako programátori by ste mali hľadať to najlepšie riešenie pre zákazníka a nemali by ste mu ponúkať GraphQL. Hej. To je to, veľmi veľa ľudí sa v tomto mýli a v tomto robí chybu, hej, alebo sa hlási niekto za zamestnanie a povieš, ja som PHP programátor, hej, alebo ja som JavaScript programátor. Nemyslím si, že toto je dobrý prístup. Myslím si, že správny prístup je ten, že zoberám technológiu a technológiu prispôsobím potrebám projektu a vy ako vysokoškolsky vzdelaní ľudia by ste mali byť schopní tie technológie si priebežne doštudovať a prispôsobiť sa tomu projektu. To je tá naša skúsenosť. Hej. Mišo napríklad vybral tú technológiu GraphQL, môžete sa ma pýtať, prečo ju vybral, ale dôvody boli dva. Hej. Prvý bol, že hodí sa to na projekt, povedzme, hej. A druhý bol, že si to chcel vyskúšať. V opačnom poradí, ne? Asi to bolo v opačnom poradí, je to možné, ale... Ale hovorím, vedel si to obhájiť na tom projekte. To je to dôležité, hej. A dokázal tam nájsť 10 wow efektov, ktoré vám povie neskôr. To znamená, že hovorím to po naučenie, ale stále platí, hej, že nikdy by sa nemala tlačiť technológia, ktorú ovládate, ale skôr poznať potreby projektu a potrebám projektu prispôsobovať tie technológie. To je také taký môj postreh a celá tá analýza, ja sa na to pozerám, trvala dosť intenzívne mesiac jún, júl, august. To znamená, že boli to 3 mesiace prototypovania a hľadania technologického riešenia. A následne to Mišo začal programovať v období september 2022 až márec 2023. A tu sa mi podarila vec, na ktorú som ja hrdý ako manažer. Manažer v tej firme, kde som dokázal zladiť Miša, ako senior programátora alebo skúseného programátora, s Adamom. Neviem, či Adama poznáte, to je študent, piatak v podstate. Hej. A bola to perfektná kombinácia dvoch ľudí, kde vlastne starší skúsený človek odovzdával svoje know-how mladému chalanovi, ktorý bol
nechcem tu škáť, nadšený z technológií a chcel robiť všetko, čo mu Mišo povedal, hej. Takže mne sa perfektne podarilo zladiť to, že sme mali dvoch vysoko motivovaných ľudí, ktorí boli ochotní pracovať na danom projekte. Hej, kde naozaj záujem Adama bol veľa sa naučiť a záujem Miša bol čo najviac skúseností odovzdať. Toto tam fungovalo perfektne. A ja na to som hrdý, že sa to podarilo a navyše to malo aj perfektný benefit pre klienta, lebo kombinácia, keby som mu mal vyfakturovať na Mišovú robotu, tak by to bolo výrazne drahšie. Ale kombináciou Mišových skúseností a jeho ceny práce s Adamovou cenou práce sme sa dostali na rozumnú cenu pre zákazníka. Ja hovorím, a na druhej strane zákazník, keď videl dvoch takto nadšených ľudí programovať, tak tá jeho angažovanosť na projekte bola ohromná. To znamená, že ten zákazník mal súčinnosť od nás, ale my keď sme niečo potrebovali od zákazníka, tak nám odpovedal aj v piatok 10. večer. A podarilo sa ten tým perfektne zladiť, lebo aj ten zákazník bol šikovný a tiež mu na tom záležalo. Takže tá angažovanosť tam do všetkých strán bola perfektná a toto na tomto projekte sa podľa mňa podarilo dokonale. To znamená, že ten vývoj už potom bol jednoduchý. No a teraz ideme do mesiaca apríl, portál sme spustili v marci 2023, no vlastne teraz v marci. A čo sa bude diať ďalej, hej? Hej, ďalej sa bude diať to, že Adam sa o tento portál bude starať a naďalej ho rozvíjať. A Mišo bude hľadať nový projekt, kde bude môcť využiť svoje analytické skúsenosti a implementovať nové riešenia. A Adam teraz začne naberať reálne skúsenosti už s supportom a rozvojom projektu. Hej, ale opäť to bolo dobré preto, lebo ten zákazník už v rovine obchodu vedel, že my keď portál odovzdáme, tak nastáva etapa, kde on bude musieť platiť nejakého človeka u nás na support a na rozvoj funkcionalít. A toto bolo v podstate perfektne zobchodované, hej, na tom začiatku. Takže nebol problém vlastne po spustení projektu zákazníkovi povedať, že áno, ale pozor, máme to spustené, sú tam nejaké technológie, o ktoré sa treba starať, ktoré treba rozvíjať, tak musíte zároveň rátať s tým, že pol človeka na mesiac potrebujeme vyhradiť len pre váš projekt a ten človek sa len o tento projekt bude starať. A ten zákazník do toho šiel od začiatku. Takže vlastne podpísanie zmluvy ohľadom supportu bolo len neformálne. A teraz Adam sa tešil, lebo má projekt, ktorý pozná, ktorý naprogramoval a zákazník mu vytvoril priestor na jeho zlepšovanie. A môže ten chalan dávať svoje nápady, svoje námety a môže sa z neho postupne stávať product owner a začne zbierať skúsenosti nielen technologické, ale aj také organizačné na danom projekte. Takže pre neho je to podľa mňa super progres, hej, kde môže on sa veľa vecí naučiť nielen z tej technologickej stránky, ale už aj zo stránky komunikácie so zákazníkom a v rovine zlepšovania projektu. Takže toto ja vidím ako obrovský benefit ďalej pre Adama. A hovorím, pre Miša je to v tom, že má za sebou ďalší projekt a vie svoje skúsenosti využiť na inom projekte. Že není alokovaný len na ten jeden projekt do nekonečna. Takže toto bola veľká výhoda pre Miša. A čo si vlastne ako ten štvrtý bod dneska môžete zapamätať, je to, že podľa mňa treba sa snažiť o dlhodobé vzťahy. Hej, ten vzťah medzi programátorom, ako je Mišo, hej, a firmou, ktorú ja dneska reprezentujem, tak by mal byť dlhodobý. Hej, alebo medzi Adamom a firmou. Hej. Adam proste tiež do toho išiel s tým, že keď dokončí ten projekt a ho spustíme, tak sa bude podieľať na jeho supporte a rozvoji. Nešiel s tým do toho, že aha, dorobím a kašľam na to a idem hľadať si prácu niekde inde. Hej, a tie vzťahy my sa snažíme vo firme budovať len na dlhodobých projektoch a na dlhodobých vzťahoch. A to isté už aj ten zákazník od začiatku bol takto zobchodovaný, aby aj vy ako budúci programátori ste prišli do dobre nastavených projektov. Hej, takže ja by som si ako možno štvrtý bod dneska zapamätal to, že poďme budovať so zákazníkmi dlhodobé vzťahy
a poďme zároveň aj v rámci našich spoluprác budovať dlhodobé vzťahy medzi sebou v tímoch. A to by mohlo byť možno, že všetko. A tu ešte by som možno, že úplne taký maličký záver dal, že už keď sa bavíme o projekte, že je spustené, je v prevádzke, či by vám mohol pomôcť, že ja sa teraz opýtam nejakú otázku vás, že kedy je projekt dokončený? Kto mi vie odpovedať, kedy je projekt dokončený? Tak nie, nikdy dokončený. No, skúste, ale nie tí, čo poznáte odpoveď. Niekto, myslím, že tu niektorí by mohli poznať odpoveď. Keď nie, tak to je zlé, ale... Kedy je projekt dokončený? Aspoň... Keď máte zaplatené. To je správne, to si niekde počul, nie? Ale ešte kedy je dokončený? V slovenských podmienkach, keď je zaplatené, hej, to ako... Hej, to je pravda. Nie, projekt by mal byť dokončený vtedy, keď si s zákazníkom projekt prechádzam a povieme si, čo sme sa naučili, my ako vývojári a on ako zákazník. A povieme si, čo na projekte ešte vieme do budúcna vylepšiť. Vtedy by som ja považoval projekt Maurice Rent za ukončený, ale bohužiaľ stále je tam čo vylepšiť a stále je tam čo sa naučiť. Hej? Takže nevieme ho považovať za dokončený. A týmto by som ja ukončil moju súku. Takú neplánovanú, a tak dúfam, že som vám trošku akože uviedol aj do toho biznisového pohľadu, ako viete tie technológie, ktoré študujete, implementovať do praxe. A keď máte nejaké otázky, môžete ich dať do slajda, neviem, či tam sú. Je tu také slajdo. Alebo kľudne sa môžete opýtať, hej, že dvihnete ruku a poviete. Prípadne si ich môžete nechať na neskôr a zodpoviem ich neskôr po tej myšovej časti. To asi vyzerá, že budú skôr na myša, potom otázky. Takže keď niečo budete mať, doložte a potom sa môže aj Marek vyjadriť. Tak. Dobre. Mišo, na slovo. Mišo vám povie tých 10 wow efektov, ktoré si vybral tú technológiu. Ja ešte nadviažem na Mareka, keď spomínal ten workshop, čo robil klientovi, kde ho ako keby edukoval, ako bude softwarový vývoj, tak my keď sme odovzdávali za Adamom projekt niekedy v polke februáru, tak prišiel za nami ten šéf a hovorí, že ja si tak spomínam na to, to bolo tak dobré, ja som tak pochopil toľko vecí a vôbec im fakt nevadilo, že ten projekt dostali síce neskôr, ale o to drahší. Lebo nemusel som nič nikdy zdôvodňovať, že prečo to je drahšie, lebo vlastne každý týždeň sme sa stretávali a každé dva týždne sme robili nejaké vyhodnotenie a vlastne sami prišli na to, že keď faktúry nám dajú trikrát rôzne podklady, no tak sa budú trikrát robiť, hej. A... Takže toľko k tomu vývoju. Dobre, ostaňme ešte pri tom Maurice a tej aplikácii ako takej, tam by som vám chcel povedať, že prečo vlastne sme zvolili to GraphQL, aj keď Marek to už naznačil. Ale čo vlastne tá aplikácia robí? Hej, je to aplikácia na požičovňu aut, viete si vyhľadať auto, viete si zobraziť nejaký detail auta a viete si ho objednať. Sú tam nejaké doplnkové služby a kalendáre a tak ďalej, všetko to je... Toto všetko je vlastne riešené cez ten GraphQL, čiže keď si dáte Maurice Rent API, otvoríte konzolu, Maurice Rent SK, otvoríte konzolu, tak všetky tie GraphQL volania, ktorých screenshoty aj uvidíte ďalej, viete takýmto spôsobom nájsť. No, samotná objednávka, no a potom administračný systém. Tam nemôžem dať screenshoty, lebo už tam reálne objednávky. Dobre, no prečo GraphQL? Áno, pravda, bol to môj malý sen. Hľadali sme vhodný projekt, konečne sa nejaký našiel. Ale širší kontext bol ten, že Maurice bola pre mňa len taká vsúka. Ja ináč s Adamom aj tuto s Ďurím robíme na projekte okolo Sportnetu. Okolo portálu Sportnet, okolo celých mikroslúžieb SFZ, kde vlastne potrebujeme nejakým spôsobom to GraphQL alebo
zefektívniť celý ten vývoj, nasadiť to tam, tak sme si to chceli vyskúšať. Urobiť si nejaký prototyp a ideálne si robiť prototyp, keď vám to niekto zaplatí. Hej? Takže takto to vyšlo. Sú vlastne tie skúsenosti. No a čím je ešte Morris, z čoho sa pozostáva? Morris nie je len GraphQL. Hej, Morris je vlastne celý nejaký REST API server, ktorého len malá časť je GraphQL. Pozostáva z frontend aplikácií, kde sme použili React, Apollo klient a tá sa delí na public časť a tú back office časť. K tomu sme urobili ďalšie služby ako prepojenie na ich ERPčko. To je vlastne všetko využíva nejaké REST API. Urobili sme si službu na generovanie faktúr a zmluv ku prenajmom, to čo vlastne prekladá LaTeX do PDF-ka. Napojili sme sa na CardPay. To sú všetko veci, ktoré sú mimo toho GraphQL. Ten slide je len kvôli tomu, aby ste si nemysleli, že to je len o GraphQL, aj ten projekt. Čo bolo zaujímavé, zákazník povedal, že on chce mať neviem akú administráciu na zoznam vozidiel. Tak sme mu vyrobili Google Sheet. Hej, zdieľaný Google Sheet, do ktorého sa v pravidelných intervaloch ani nie, do ktorého sa pripájame nejakým triggerom, keď sa zmení, rovno nám pošlo, že sa zmenil a my si natiahneme aktuálne cenníky, aktuálne zoznamy vozidel, aktuálne cenníky dodatočných služieb, kalendár, čiže keď oni chcú napríklad 1. mája bude voľno, nechcú vtedy odovzdať vozidla, dajú si tam do kalendára jeden z tých v Google Sheete, jeden shit, je kalendár na odovzdávanie a preberanie vozidel. Čiže ten projekt celkovo bol veľmi zaujímavý a veľmi taký, aj sa volá tá časť, že na zelenej lúke, lebo sme si tam dokázali robiť v rámci nejakých možností, čo sme chceli. A ďalšia vec, čo som ja tým projektom sledoval, je, že sme ho kompletne odprevádzkovali v cloude. Bez použitia gramu nášho vlastného hardveru, aj vývoj, aj všetko bežalo v cloude. Základom je MongoDB Atlas, ktorý je zadarmo pre nejaké vývojové a testovacie účely. Aktuálne sme im dali platenú verziu, tuším 9 eur mesačne. A keďže to je maličký projektík a nemá veľkú návštevnosť, tak to ten Mongo Atlas úplne zvláda. A používame Google Cloud Platform, kde vlastne všetky jednotlivé služby bežia pomocou Cloud Runu. Tam sú namapované vlastné domény, čiže API Morris Rent, developerská verzia Morris Rent a všetko je vlastne samostatný kontajner. Či frontend, ktorý je v Nexte, plus React a tak ďalej, alebo backend, ktorý je Koa, Node.js a Apollo. Používame dokonca Cloud Build, hej, keďže Tomáš má sem tam nejaké problémy s našim deploy serverom, tak sme vymysleli, že budeme dáme cloud build. Hej? A tie buildy sú rýchlejšie a spoľahlivejšie. Používame Secret Manager. Hej? Niekedy sme vlastne hesla k databázám a tak ďalej používali cez NV premenné. Teraz používame Secret Manager. Priamo je to služba v Google Cloude, kde si vytvoríte nejakú premennú a tu si potom viete namapovať do bežiaceho kontajnera buď ako súbor alebo ako NV premennú. Používame Artifact Registry, hej, to znamená, že vybuildované image ukladáme do Google. Používame Google Cloud Storage, to znamená, keď načítame nejaké auto, nejaké vozidlo, je tam urobené prepojenie na importéra škodoviek, kde si vlastne v XML-ku stiahneme všetky fotky o aute, výbavu a tak podobne podľa VIN čísla a všetko to uložíme na Google Cloud Storage. No a používame Cloud Scheduler, ten sa používa na expirovanie rezervácií, ktoré sú nezaplatené, čiže objednáte si auto, máte 15 minút na zaplatenie, ak nezaplatíte, tak rezervácia padne. A používa sa ešte na kontrolu platieb.
Je to niečo ako Cron. Ale tým, že to je v tej Google Cloude a v tej platforme, tak vlastne viete si nastaviť cez scheduler, že spustí mi tento kontajner s takýmito parametrami v Cloud Run alebo nejaký Cloud Function alebo niečo také. Takže okrem toho, že sme vyskúšali GraphQL, tak sme vyskúšali aj veľa vecí z Google Cloudu. Ak vás zaujíma prevádzka, tak momentálne to vychádza v Morisu bez nášho supportu asi 40 eur mesačne za všetky tieto služby. Pripomínam otázky, ak by niekto mal, tak môžete zadať. No a teraz chcem povedať o tom, že kedy sme si my vlastne povedali wow, keď sme začali to GraphQL zhruba okolo toho septembra. Všetky tie wow sme si povedali v prvých dvoch šprintoch, takže zhruba za mesiac. Takže v podstate teraz sa budem prelínať s tým Morisom a s tou teóriou, ktorú som vám dal a povieme si niečo. Prvý wow, ktorý som už aj naznačil, bola tá schéma. Ako som spomínal, 80% roboty robí schéma. A keď som sa tým začal zaoberať, jasné, najprv som si rozbehal Apollo server a začal som písať schému. Bol som nadšený z toho, že Apollo server mi to proste vypluje v peknom prostredí. Viem použiť tie interfejsy. Viem použiť interfejs, tak ako som spomínal, hej, čiže máte nejaký interfejs. Toto sú reálne screenshoty z toho Morisu. Čiže máme tam interface base user a potom máme typ out user, ktorý implementuje base user. A ako som spomínal, on ten interface nededí, alebo teda ten typ nededí od toho interface, musíte to tam vypísať ručne. Takže je to len taká nejaká forma dokumentácie. Veľmi dobrý typ enum na nejaké... Asi viete, čo je enum. My sme to použili napríklad na typy platieb. Takto sa robí dokumentácia. Je to MDčko a Apollo server to zobere ako markdown a pekne vám spraví dokumentáciu. Potom sú input typy. To znamená, že keď niekto si zadáva, napríklad je query na vyhľadanie vozidiel, len dostupných v nejakom časovom intervale, tak je tam input typ date range. Hej, na ten input typ sú na servi potom huknuté rôzne veci, že kontroly, hej, na vstupe dátum do väčší ako od a všetko musí byť v budúcnosti a podobne. No a potom som spomínal tie základné typy, ktoré GraphQL musí mať a to je query a mutation. Takto sa to vlastne modeluje a definuje. Takže to bolo také prvé wow, keď som začal robiť GraphQL server. Ďalšie wow. Custom Scalars. Ako som spomínal, GraphQL vo svojom štandarde definuje len integer, float, string a boolean a ide. Ale viete si zadefinovať Custom Scalars a každému Custom Scalaru viete nadefinovať, ako sa má správať. My sme, Morise, zadefinovali časom tieto. Čo viete urobiť? Teda, takto sa definuje custom scalar, hej? Čiže len napíšete názov a potom to viete používať ako typ. To sa takto, hej, napríklad mutation user, signup, registrácia usera, tak proste e-mail je typu e-mail, nie je to string, je to string, ale v našom ponímaní GraphQL je to e-mail. Password je typu password. A podobne máme date time a podobne, tam vidíte date range pri vyhľadaní, že kedy si môžem auto vyzdvihnúť a kedy ho mám odovzdať. GraphQL knižnica potom definuje tie skaláre ako nejakú funkciu, ktorej musíte definovať minimálne dve ako objekt, dve funkcie serialize a parse value. Jedna je tá, ktorá vám
vstup od používateľa prevedie na nejaký váš typ. Konkrétne v daytime sme to definovali, to je to parse value, kde sme vlastne skontrolovali, či ten daytime je v nejakom formáte, vieme ho použiť a vrátime date objekt. To znamená, že všetky resolvery v GraphQL dostanú date objekt, nedostanú string. Hej? A eliminuje to bugy, ktoré sme mali v REST API, keď nám proste niekedy prišiel string z query parametru a z postu nám prišlo date objekt a podobne. Tu na to proste všetko preletí týmto jednou funkciou. A zároveň, keď to chcete poslať potom naspäť na klienta, tak zavolá sa funkcia serialize, ktorá, kde môžete urobiť dačo. Hej. Čiže datetime bol taký zaujímavý. Object ID, neviem, dosť ste familiárny s Mongom. Tiež na výstupe potrebujem hexadecimálny string, takže vlastne serialize robí to a parse value robí to, opäť skontroluje formát, či to je naozaj object ID, to je nejaká naša utilitná funkcia, ten object ID. A pošle to ďalej, ináč GraphQL vám skončí chybou v requeste, takže vás aj nepustí do toho resolvera. Zaujímavý bol typ password, kedy sme si pri testovaní všimli, že sa človek vie zaregistrovať s heslom A. Takže sme skúšali, však urobíme na to custom scalar. Doplnili sme celú túto funkciu. Apollo server si to proste zobral ako custom scalar a nemusel sa šahnuť nikde v kóde. Jednoducho každý request, ktorý má heslo menej ako 3 znaky, vám skončí chybou. Takže to bolo pre mňa také wow ďalšie. Adam bol celý wow z toho, že to je vlastne základná úloha GraphQL, aby ste sa dopytovali len na tie dáta, ktoré frontend potrebuje. Aby sa neprenášali zbytočne dáta medzi vašim serverom a klientom. Dáta sú drahé, možno nie na Slovensku, ale ak máme z Google prenášať dáta do počítačov na Slovensku, tak si Google účtuje 12 centov za gigabyte, tuším. A to môže byť dosť drahé. A preto je ten GraphQL dobrý. Takto vyzerá vlastne backend schéma používateľa, ale pri prihlásení používateľa potrebujem len jeho IDčko, e-mail a meno, priezvisko, aby sme ho zobrazili niekde v záhlavi. Tak len toto si od servera popýtame. Hneď máte o polovicu dát prenesených menej. Ďalšie veľké wow je viac dopytov v jednej query. Keď si teraz pozriete, je to náš projekt, ale Sportnet stránku napríklad, Futbalnet, a zobrazíte si nejaký zoznam zápasov, tak sa urobí možno 30 requestov na REST. Všetkých týchto 30 requestov viete v GraphQL spojiť do jednej query a odošle sa na server. Samozrejme, ten server musí 30 krát si vypýtať z niekadiaľ dáta, ale vráti vám tie dáta potom naraz. Čiže to je, vyzerá to nejak takto kľudne, proste keď píšete tú query, ten string, tak dáte tam proste 2 pod sebou a GraphQL server vám vráti v objekte data, špeciálne data pre search code lists a špeciálne data pre search variables. Ak úspešne zbehne len jedna query, tak ako som vravel, môžete stále dostať data a error. Takže musíte vyparsovať ten response, ktorý má data a error vždycky. A viete to nejak potom spracovať na tom frontende. Ďalšie wow bolo, keď sme akože sa už tým celým pohrali a už nám niečo fungovalo, tak reku, dáme tam TypeScript. Takže prišli sme na to, že GraphQL Tools má výborný nástroj, ktorý si zoberie GraphQL schému. Na backende je to integrované priamo do projektu. Frontend si načíta nejakú discovery JSON, kde sa vráti tá istá schéma a dokáže pred npm run alebo start vygenerovať typovú schému. Čiže pre TypeScript máte tam nielen základné typy, ale máte aj typy
premenných, ktoré vstupujú do funkcií a typy výstupov, ktoré dostanete z tých funkcií. Čiže tak vonku sme debatili o tom, že, alebo teda myslím, že bola otázka, že či schéma databázy a schéma GraphQL, či to je jednak jednej. Nie je to jednak jednej, väčšinou do tej databázy potrebujete uložiť nejakých viac vecí, nejaké logy, alebo potrebujete tam aj nejaké raw data, napríklad položky objednávky, ale na frontende potrebujete spočítať celkovú cenu tej objednávky, čo sa vlastne spočíta v nejakom resolveri. Ale v nadväznosti na schému, nemodulujete schému v databáze. Na tom Morise sme to tak urobili a teraz to začína spôsobovať problémy, takže to budeme musieť prerobiť, lebo tie dáta v tej schéme, v tej databáze sú proste iné. Alebo môžu vzniknúť z rôznych zdrojov, z importov, z ERPčka. Ten generátor typov funguje na princípe nejakých direktív, o chvíľu si o nich povieme, a viete si ako keby v tej schéme modelovať aj schému pre Mongo a tu viete potom buď integrovať priamo do Mongo kolekcií, alebo ju jednoducho používať v TypeScripte. Direktívy. Moja najobľúbenejšia časť. Direktívy sú to v podstate nejaké definície, nejaké anotácie, ktoré definujete v GraphQL schéme. Poviete, aké má direktíva parametre. Hej, v tomto prípade sme si vyrobili direktívu zavinač out. Má dva parametre, optional boolean, to hovorí, že či autorizácia je povinná na danej metóde, alebo len dobrovoľná. To je napríklad pri odoslaní objednávky, ju môže odoslať prihlásený klient, ale môže ju aj neprihlásený klient odoslať. A akú rolu musí mať prihlásený klient, ak je prihlásený, a tam sme použili enum, out user role, a to je user alebo admin. A potom definujete, na ktorú časť v rámci GraphQL schémy viete tú direktívu použiť. Používa sa to teda takto, my sme ju definovali na field. To znamená, že za akýkoľvek typ, alebo property, alebo proste field, viete dať, keď dáte zavinač out, tak už viete, že ten field je napojený na tú direktívu out.h. Tých direktív tam môže byť viacej a môžete to začleniť buď do query, do napríklad táto schéma hovorí o tom, že zmluvu k objednávke si dokáže načítať iba prihlásený admin a detail vozidla si dokáže načítať ktokoľvek, ale ak si v detaile vozidla niekto bude pýtať objednávky, ktoré boli vytvorené na to vozidlo, tak to môže iba admin. Čiže takto viete tie direktívy členiť do vnorených polí. Neviem, či to vidno. Ale nie je to až také dôležité. Dôležitá je tá pointa, že ako direktívy fungujú. Oni, keď ich dáte do tej schémy, tak ešte nič nevyrobia same o sebe. Musíte ich proste naprogramovať, keďže to je nejaká custom funkcionalita. Pointa je, že používate GraphQL knižnicu. Apollo to robí za vás, ale ak sa rozhodnete implementovať GraphQL server, tak niekde dospejete k funkcii make executable schéma. Čo vlastne zoberie všetky schémy, ktoré máte v projekte a vyrobí vám z toho javascriptový objekt, ktorý má na každý field nastavený resolver. A keď chcete implementovať direktívu, tak nejakom nad touto schémou, ktorá už je ako keby spustiteľná, funkčná, tak musíte ju prebehnúť a na každý field je tam tá funkcia map schéma, je to funkcia z GraphQL Tools, prechádza vlastne všetky fieldy v tej schéme. Vnorenie, zanorenie proste do nekonečna. A natiahnete si, teraz sa implementuje direktíva out, takže si ju natiahneme. Ak tá direktíva out na tom fielde bola použitá v schéme, tak
tu konkrétne vo field configu zmeníme description, čiže nejaký description sme mali zo schémy a my mu pridáme tú kladku a boldom out, že aby som videl v dokumentácii, že OK, táto, tento field je dostupný len autorizovaným. Načítam si pôvodný resolver tej funkcie, toho fieldu, čiže resolver, ktorý mi už vrátila tá executable schéma, a zmením ho. Čiže urobím nejaký magic, konkrétne nad tým je, že si načítam autorizovaného používateľa. U nás sa to deje tak, že zoberiem kontext, pozriem sa do hlavičky, skontrolujem JVT token a nastavím ho do kontextu a zavolám pôvodný resolver. Tu je možno vidieť ten default resolver, aby ste si nemysleli, že na každý jeden parameter v schéme musíte písať resolver. Nie je to tak, defaultný resolver je to, ktorý vám vlastne vráti hodnotu toho fieldu. Čiže ak si urobíte resolver pre detail vozidla, tak už nemusíte robiť resolver pre značku vozidla. Stačí, že resolver pre detail vozidla vráti objekt vozidla a ten defaultný resolver z toho objektu, to je ten parent, vráti značku, proste property z daného JSONu. V direktívach ešte ostaneme. GraphQL definuje tri štandardné typy direktív, alebo tri štandardné direktívy. Skip, to je direktíva, ktorou viete povedať, že tento field sa má preskočiť, ak niečo. Ak nejaká hodnota nejakej jeho vstupnej premennej je true, tak sa má preskočiť. Podobne include, má sa ten field zahrnúť len ak, neviem čo, hej, dalo by sa to spojiť s autorizáciou alebo s nejakým variable vo volaní mutation alebo v query. No a moja obľúbená deprecated, to sme použili a bolo to krásne, lebo Adam bol vtedy chorý, myslím, týždeň a ja som robil z domu a som sa rozhodol dačo prerobiť. Lebo sa mi to nezdalo a som jednu funkciu potreboval zahodiť a miesto toho vznikli tri funkcie, tak som si urobil krásne, som dal direktívu deprecated a už mi Adam písal na druhý deň. Tu mi v dokumentácii píše, že tá funkcia je deprecated a mám použiť iné. No tak urob to, čo tam píše. Hej? A potom sme vedeli tú funkciu zahodiť. Bez toho, aby... Je to proste... Však keď robíte novú verziu, tak niečo je deprecated a potom sa to stane vylúči. Je to štandardná direktíva, ktorú definuje GraphQL. Ďalšie wow, resolver. To konkrétne Adam, keď už začal postupne robiť support, tak začal programovať aj backend. A vtedy zákazník prišiel s požiadavkou, že tak máme pri objednávke adresu dodania, ale potrebovali by sme pre faktúru fakturačnú adresu. A teraz už sú tam reálne objednávky, už Adam si začal lámať hlavu, teraz čo budeme migrovať databázu, ako to budeme spúšťať, musíme to stopnúť alebo čo. A mu hovorím, však urob si direktívu nad objednávkou, teda urob si resolver pre invoice adres nad objednávkou, ktorý ti vráti invoice adres, ak existuje v databáze, inak ti vráti pôvodnú adresu. Nemuseli sme nič v databáze migrovať, stále sú tam objednávky, ktoré nemajú invoice adres, fakturačnú adresu, ale v administrácii ju majú, teda GraphQL z frontendu sa opýta. Čiže vytvorili sme resolver, ktorý nejakým spôsobom pozbiera dáta a vôbec to nemusia byť dáta, ktoré sú v databáze. Podobne funguje diffAmount, je to nejaká virtuálna položka, ktorá hovorí o tom, že koľko na tej objednávke klient ešte má peňazí, lebo keď si objednáte auto, platíte nejaký depozit a z toho depozitu sa vám potom odratávajú služby za prenájom, za nájazd kilometrov a tak ďalej. A ten diffAmount hovorí o tom, že koľko mu mám vrátiť z toho depozitu. A my si držíme v databáze len objednávku a jej položky,
A koľko bol depozit? Nemám proste ten, musím to stále vypočítať. A týmto resolverom to vlastne stále vypočítam. Čiže frontend vôbec nezaujíma, ako sme dostali ten diff amount a na servery je urobený resolver. Vonku sme to rozoberali, neviem, Viktor, s tebou. Projekcie do databázy. Toto nadchlo dosť mňa, lebo keď sme riešili sport, keď sme začali robiť Morris, tak sme vlastne začali, vtedy sme začali aj prenášať jednu obrovskú 30 gigovú databázu do Mongo Atlasu. A vznikli nám tam také problémy, ktoré súviseli s tou cenou 12 centov za gigabyte. A za pol mesiaca nám vyšli náklady, s ktorými sme nerátali, na nejakých 500 alebo 600 eur pre zákazníka, len za to, že náš API server restový sa pripája zrazu do databázy do Belgicka, stiahne si dáta a tie potom ďalej posiela klientovi. A tých dát tam bolo strašne veľa. To znamená, že keď si zoberiete na futbalnete detail zápasu má 2 mega. Hej, a je tam, sú tam všetky eventy, kto, kedy, čo zapísal. A programátor je tvor lenivý, tak proste nikdy ho nenapadlo si pýtať z databázy len to, čo potrebujem. Daj mi všetko a na frontend vrátim len to, čo chceš. Hej. Keby. No a takže vtedy som sa začal zaoberať presne týmto, že ako to je v GraphQL, však ja viem, čo sa ma klient pýta, keď tá schéma je plus minus rovnaká v tej Mongo databáze, tak pošlem projekciu do Mongo databázy a už mi len Mongo databáza vráti len to, čo vlastne aj odošlo naspäť na frontend. Čiže som znížil tie datové prenosy medzi databázovým serverom a GraphQL serverom tým, že modifikujem projekciu. To som teraz povedal s tým, že na to sme presne použili na ten info parameter, ten štvrtý parameter resolvera, ktorý vám hovorí o tom, že toto je nejaká naša utilitná funkcia, ktorá dostane ten info parameter a ten vám hovorí o tom, že aké fieldy si klient pýta a aké sú ďalšie selectiony toho fieldu. To je to fakt obrovský objekt, ale tieto dve veci, field nodes a selection set z konkrétneho field nodu sú mega dôležité, pokiaľ to chcete použiť na projekciu. Samozrejme je na to nejaká knižnica, asi 5 rokov neudržiavaná, takže urobili takú funkciu. No a tá posledná vec, čo nás nadchla vlastne úplne na začiatku, bol to Apollo, ale nechcel som tu robiť nejakú reklamu Apollo, ale na začiatok, a keď chcete začať s GraphQL, je to fakt, fakt dobrý smer. Je flexibilný, my sme to použili, nemám rád Express, lebo má strašne veľa bublin. Takže mám rád KOU, takže my sme Apollo vedeli veľmi jednoducho zapojiť do KOI. A takisto by ste ho vedeli zapojiť aj priamo do HTTP od Node. Veľmi fakt jednoducho sa implementuje. Keď to použijete v kombinácii s GraphQL Tools, tak tá implementácia toho servera je asi na 20 riadkov. A čo je veľmi dobré, ten Apollo server viete začleniť do existujúceho REST API ako nejaký handler na jeden konkrétny endpoint, na ktorý sa robia tie post requesty a to REST API vám ďalej vie fungovať tak, ako fungovalo doteraz. Takže viete, máte nejaké REST API, chcete skúsiť GraphQL, zoberiete Apollo, dáte to tam, napíšete schému, poviete mu, že v tomto foldri sú resolvery, v tomto foldri je schéma a chcete direktívy naprogramujete a môžete bežať na GraphQL. Takto nejak vyzerá dokumentácia, ktorú Apollo vygeneroval. Schválne som tam dal skalár, lebo tam pekne vidno tie komentáre, teda to MDčko z toho kódu. Takto nejak vyzerá playground. Hej, to je, rovno vám proste dáte
adresu /GraphQL a máte kompletnú dokumentáciu vygenerovanú z tej schémy. Viete si skúšať requesty. Hej, keď sme to programovali, celý ten Morris, tak vlastne začali sme API serverom, Adam mal ešte nejakú inú robotu, pripojil sa zhruba o nejaké 2 týždne, začal robiť frontend. Túto linku som mu poslal a fakt som od neho nepočul žiadnu otázku, že na API čo, ako, kde, ako mám poslať parameter, všetko mal v tej dokumentácii. Vyklikal si, potreboval napríklad, čo tu ukázal, detail objednávky pre administráciu, vyklikal si krásne query, toto query, ktoré tu vidíte, v tom strede on skopíroval, vložil do kódu a už mal ako keby query, dátový zdroj pre detail objednávky. Tam schválne je tu screenshot, v ktorom vidno, že neprišli dáta, ale prišiel nejaký error. Ak si to chcete vyskúšať, tak môžete tu. Kým je to public? Vyskúšame security. Budeme radi. No a posledný wow efekt, čo pre mňa bol taký dosť neštandardný, keď som sa začal zaoberať performance. Ako som hovoril aj na začiatku, keď si pamätáte, bol kniha, autor a autor má knihy a kniha má zase autora a takto viete zabiť server. Veľmi jednoducho. Neprišiel som zatiaľ na spôsob, ako to celé nejakým spôsobom zmanažovať. Alebo urobiť tak, aby to proste spĺňalo nejaké požiadavky performance. Takže ja tu mám nejaký návrh riešenia. Tri konkrétne. Neumožniť schéme také volania. Konkrétne takto to je na tom Morise. Takže neviete si vypýtať objednávku vozidlo a potom zase objednávky vozidla a pre každú objednávku ešte používateľa a znova objednávky daného používateľa. Druhá možnosť je použiť dokumentovanie relačné databázy. Čo my sme použili je to tým, že ako keby k tej objednávke si uložím celého usera. Tak ako bol a vznikol, nie je to relačný prístup, ale je to dokumentový prístup. Čo sa nám ináč osvedčilo dosť z iných projektov, jednoducho tak tá objednávka v tom čase vznikla a tak to je v databáze uložená. A potom, keď si pýtam usera k objednávke, tak si to pýtam len projekciou na Mongo. A je na to riešenie data loader. Dal som tu poznámku, že je to téma na samostatnú prednášku, lebo ešte to nemám naštudované. Takže tak, čiže to bolo takých 10 wow efektov a teda 9 a jeden bol taký diskutabilný. Za mňa teda všetko. Ďakujem za pozornosť a môžeme si asi prebehnúť otázky. Spomenuli ste GraphQL ako API gateway. Nemáš mi to na... Dobre, stačí každú druhú, nie? Spomenuli ste GraphQL ako API gateway nad existujúcimi REST API. Nie je to zbytočné proxy riešenie, ako to vlastne vie byť prínosné pre existujúci projekt? Ak sa s tým chcete len pohrať, tak áno, je to zbytočné. Ale keď si spomenieme na ten pôvodný zámer GraphQL,
aby si klienti, klientské aplikácie pýtali len to, čo skutočne chcú, tak tej to nie je zbytočné. Máte dokumentáciu, máte schému, máte možno príležitosť sa zamyslieť nad schémami tých API, či sú efektívne, keď budete tvoriť teda ten spoločný GraphQL server. Závisí to od projektu. Pri mutations bolo spomenuté aj subscription. Dá sa teda v GraphQL pracovať aj so streamom dát, podobne ako pri subscriptions na observables v RxJS? Pravdepodobne áno, neskúšal som tie subscriptiony. Nie je nestovanie dát v GraphQL cesta, ako sa GraphQL API stane nepoužiteľné z pohľadu výkonu. Áno, to sme si vysvetlili. Dalo by sa použiť na multiquery napríklad tu subscription, aby sme nečakali na všetky query, ale postupne by sme to dostávali. To neviem. To neviem. Je pravda, že keď zadáte viacej queries, tak vlastne ten server vám vráti výsledok, až keď má všetky výsledky zo všetkých queries, tedy je asi lepšie použiť viacej volaní. Ak potrebujete zobraziť nejakú časť stránky a niekde loader a ťahať dáta, to je asi lepšie. Nespájať. Ako sa handlujú errors, ak posielame zložitú query, ktorá vykonáva napríklad tých 30 subqueries a niekde hĺbšie to padne? Presne toto, keď sme s Adamom včera riešili prezentáciu, sme vedeli, že tá otázka padne. Musíte si to vyparsovať. Vy dostanete len pole chyb a ku každej chybe viete pridať nejaké metadáta a podľa tých metadát sa to dá. Vykonávajú sa queries v jednom query asynchrónne. Nemôže to spomaliť response? No. Nerozumiem úplne presne otázke, ale asi sa pýtate tak, že keď ide ten resolver a sa vnára do iných resolverov, tak každý je asynchronná funkcia. Áno. Najprv skončí jedna a potom sa volá resolver druhý a tak ďalej. Na to slúži ten data loader, začal som to študovať včera, kde vlastne nevraciate asynchronnú funkciu, ale vraciate promis. Teda áno, vraciate asynchronnú funkciu, teda promis, ktorý nie je resolvnutý a resolvne sa na konci, predtým, než sa odovzdá celý výstup. To je nejaký princíp toho data loaderu. Takže vtedy to nemusí byť spomalenie, pretože napríklad keď si načítate zoznam objednávok a k tomu potrebujete zoznam klientov s nejakými IDčkami, tak ten data loader urobí dve queries na databázu a spojí vám to vo výsledku. Vieš si GraphQL predstaviť ako službu pre normalizáciu dátových výstupov? Áno. Určite. A mne sa to veľmi páči, lebo aj v robote, keď sme začínali s REST API, tak sme hľadali rôzne služby, ktoré práve toto umožnia. Jedno z nich bolo Swagger, Open API, RAML sme používali istú dobu, myslím, že doteraz na niektorých projektoch je použité. A tam presne to smerovalo k tomu, že najprv si napíš Open API, niečo ti z toho vygeneruje dokumentáciu, a niečo ti z toho môže vygenerovať dokonca aj kód. A toto GraphQL pre mňa spĺňa maximálne. Dali by sa direktívy použiť na kešovanie výstupu z resolvera? Neviem si to predstaviť, ale asi áno, lebo vy vlastne modifikujete resolver funkciu, ktorú teda môžete zavolať a najprv sa pozrieť do cache a vrátiť cache a keď není v cache, tak zavoláte pôvodný resolver. Neuvažovali ste nad GRPC riešením, čo sa performance týka, ale GRPC neviem, či by som spájal s GraphQL. GRPC je remote volanie a nejakých procedúr. Nemám to celkom naštudované, ale videl som tu Peťa. Tak na ňom sa obráťte z GRPC.
Stál ten experiment za to? Mne áno, klientovi určite. A pre budúcnosť projektov myslím, že áno. Doplňujúcu otázku, pre budúcnosť projektov u vás v rámci firmy, hej? Ale. Technologicky ďalší. A hlavne čo sme videli, že veľa vecí, veľa tých takých tých pripomienok, ktoré teraz prídu od klienta, doplniť fakturačnú adresu. Teraz máme na stole pripomienku, kde DPH-čky rátame zle. Alebo teda berieme ich z toho ich Excelu, z toho Google Spreadsheet, potrebujeme ich prepočítať. Tak vlastne mám objekt ceny a urobím cenový resolver na cenu z DPH a vypočítam ju. Miesto toho, aby som zobral z databázy. Hej, toto je fakt kus kódu, ktorý im vyrieši obrovský problém a ja nemusím hľadať, kde všade je cena použitá. Takéto veci sú veľmi fajn. Čo mi tam ešte chýba, čo sme ani nerobili? Nerobili sme nejaké testovanie automatické. Čiže viem si predstaviť ešte skôr ten vývoj tak, že napíš si schému, teraz si napíš testy a až teraz začni programovať. Ale tu na to nebol čas a priestor. Dobre, tak vyzerá, že že nám píše Oto. Dobre, ďakujem. Takže ďakujeme Mišovi za vyčerpávajúce odpovede.